Milí priatelia, nachádzame sa pri pamätníku Jožka Leváka, ktorý spravil Ferogulda, ak teda mám dobrú informáciu, ktorý je tu teda takto zasunutý, alebo teda mnohí ľudia o ňom ani nevedia a v každom prípade dnes si teda chceme pripomenúť pamiatku obete okupácie. Vládko, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ctené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás teda privítal na tejto spomienkovom stretnutí, kde stojíme pred pamätnou tabulou pána Jozefa Leváka, ktorý zahynul pod tankami sovietskými v týchto miestach. Iniciatíva občanov august 68 navrhla pána Jozefa Leváka na ocenenie in memoriam cenu mesta a čestný občan mesta zvolen. O tejto cene sa bude rozhodovať v mestskom zastupiteľstve. Veríme, že pamiatka na tohto človeka, ktorý zahynul pod tankami okupačných vojsk, ostane navždy trvalá. Ja by som si chcel dovoliť privítať na tejto spomienkovej slávnosti Evku Levákovú, ďalej Ruženku. Ruženka, poďte sem, Ruženka. Ruženku Levákovú a Milana Leváka. No, ja by som ich požiadal, aby prišli sem. Poďte, Ruženka, sem, tu to aspoň takto odovzdáme. Aj Milanko. Milanko, poďte sem. Poďte sem medzi nás. Evka, poďte. Poďte. Takže tu stojíme na tomto mieste, tak ako sme stáli v roku 2006, keď mestské zastupiteľstvo po zvolenie odhalilo túto pamätnú tabulu hrdinovi. Ja si dovolím povedať, že hrdinovi, pretože takýto čin urobí len hrdina a je zároveň aj symbolom okupácie 68 a vlastne toho skončenia toho obdobia demokratizácie, ktorá mala nastať. Žiaľ, nič také sa nestalo, len začalo obdobie normalizácie a to bol koniec s akoukoľvek pražskou jarou. Túto pamätnú tabulu, keď sme odhalovali, tak samozrejme Fero Bundan, ktorý je veľmi dobrý výtvarník, ju navrhol týmto spôsobom, ktorý je veľa vravný a hovorí nám jasne, že tie kvety, ktoré sme voľakedy dávali víťaznej armáde, sa v 68. zmenili na hrdzavé rúže a zároveň aj mrežu. A tu je úplne jasne dané, že otec štyroch detí, Jozef Levák, zahynul pod pancierom, pod tankom. Preto dnešný deň venujme spomienke a nezabudnime, že 50 rokov je veľké a dlhé obdobie a že demokracia je dennodenný zápas a zopakujem to ešte raz, ako som to povedal v knižnici, pokiaľ slušný človek sa nebude angažovať, tak zrazu zistíme, že demokracie nie. Túto symbolický venček, ktorý je aj s drôtom a ruže červené, krvácajúce, dávame na pamiatku Jožkovi Levákovi. Ďakujem veľmi pekne.